Ľudia nečakajú poplatky pri investovaní a moja otázka je, či to je vôbec potrebné. Určite. Sám by si nechcel službu, ktorá by bola zadarmo. Ako by to vyzeralo? Ak by sa niekto o teba staral a nemal z toho nič, tak ani tá motivácia by nebola z jeho strany, ale pri investovaní máš za nákup akcií, za držanie tých cenných papierov. Hej, je to v rámci tvojho bezpečia, ale aj za to, že ti niekto spraví ten nadvýnos, tak si zoberie za to poplatok, čo je úplne bežné. Čiže ľudia by si mali v podstate keby zrátať ten, že aký je výnos a aký je náklad na tú investíciu. Určite, toto je veľmi dôležité. Či investujem v banke cez podielové fondy alebo investujem cez ETF fondy. Nie je jedno, či mi stiahnu poplatok 1% ročne, 2% alebo musím platiť aj 19% daň pri výbere. A je ten poplatok nejako časovo ohraničený alebo ho platím stále? Platíš ho v podstate z celej doby tej investície, keďže nakupuješ stále pravidelne tie cenné papiere alebo akcie a tým pádom aj ti to niekto spravuje, hej, za vopred dohodnutý poplatok. Môžeš si to robiť aj sám. Mali sme také situácie a príklady klientov, ktorí si to robili sami a potom nás kontaktovali po 5-7 rokoch, že či to môžu vybrať bez dane. No žiaľ, zistili sme, že si vybrali fondy, ktoré neboli oslobodené od dane a museli z toho pekného výnosu, ktorý mali, konkrétne nejakých 9 000 eur, tak museli platiť ešte zrážkovú daň.